Ústredný krízový štáb včera rozhodol, že deti sa pred Vianocami ešte nevrátia do škôl a nebudú ich na teraz testovať. Premiér Igor Matovič dnes povedal, že niekoľko škôl predsa len otvoria. Dokonca spomenul, že ho kontaktoval jeden primátor s tým, že je pripravený otvoriť školy a je ochotný dať tie deti testovať spolu s tými rodičmi. Nechcel však prezradiť, kto to bol. Pán primátor, boli ste to vy? Nie, nebol som to ja. Nebol som to ja v Bratislave. To máme rozdelené tak, že škôlky a základné školy majú na starosti mestské časti, väčšinu stredných škôl má na starosti župa a niektoré stredné školy má na starosti ministerstvo vnútra. Takže napriek tomu, že sme spolu so starostami a starostkami stáli za tým zatvorením škôl v tom marci alebo februári, myslím, že začiatok marca to bol, a tentokrát myslím, že neviem, či môžem hovoriť za ostatných, ale čakáme, že štát naozaj prebere iniciatívu a dá nejaké úplne jasné a kvalitné riešenia na stôl bez toho, aby my sme suplovali nejak jeho úlohu v tomto. Musíme robiť rozhodnutia na základe dát bez nejakých veľkých emócií. To je to, čo sa teraz deje v štáte, že vlastne podľa toho, ja mám niekedy dojem, nechcem ich kritizovať, je evidentne ťažké byť v ich koži, ale mám dojem, že podľa toho, jak sa pohádajú ráno, tak podľa toho otvoria sa školy, neotvoria, kto je z akej strany. My sme mali semafor na to, aby sme podľa dát sa rozhodli a vedeli sme dopredu, ako sa budeme chovať pri nejakom počte nakazených a mali sme tam tie opatrenia. A to bolo pre nás dôležité, ale keď sa bavíme ešte o tej Bratislave, nechcem dlho zdržovať, musím povedať, že som sa naučil niečo o Bratislave a keď hovorím o Bratislave, hovorím najmä o jej obyvateľoch, že sme to dokázali tou disciplínou zvládnuť. Úprimne som sa bavil s epidemiológmi, prečo má Bratislava dobré čísla aj teraz. Teraz sme mali cez 150 ľudí včera, ale dovtedy sme mali pod 100 ľudí denne prírastky, aj keď to samozrejme závisí od počtu testov. A disciplína je jedna z tých kategórií, prečo to tak je. Proste. Vidíte von, všetci majú rúška, v interiéri naozaj nikoho nevidíte bez rúška. A ja som hrdý na to, že nejakým spôsobom to zvládame. Vy ste to už načrtli. V podstate tí odborníci súčasnej vláde často vyčítajú, že sa nerozhodujú na základe dát. Ste spokojní s tým, ako sa vláda rozhoduje? Vláda je v ťažkej situácii. Riešia veľmi veľa vecí naraz, ktoré by už iné vlády možno nezvládali ani samotne tie všetky problémy. A nechcem ani teraz si nemyslím, že to je miesto, aby sme im niečo vyčítali. Jedna vec, ktorá ale je zrejmá, a to vidia všetci, že tá komunikácia ubližuje tomu, čo robia. Proste. Ten spôsob, že niekto niečo povie, o hodinu to neplatí. Ja ako občan, keď mám byť úprimný, nechcem vidieť, že sa medzi sebou hádajú predstavitelia mojej vlády, ktorej fandím na Facebooku. To znižuje dôveru. Moju dôvory ku vlade. My so starostami si tiež vieme povedať veci, ale snažíme sa to proste si povedať, lebo nám na to záleží, aby naše vzťahy boli dobré a snažíme sa to povedať medzi nami. Nejdem dávať na Facebook niečo. Takže to je taká jednoduchúčká vec, ktorá proste platí všeobecne a ja by som ako občan teraz, ale ako primátor musím byť úprimný, ocenil úsilie o lepšiu komunikáciu tejto vlády, či so samosprávami, alebo so svojimi obyvateľmi. Čiže tá komunikácia s vami je aká s vládou? Musím povedať, že mám mobil na všetkých zásadných ministrov, ktorých potrebujem a keď im napíšem, tak mi zdvihnú, zavolajú, vieme sa stretnúť a to je pre mňa dôležité a tá komunikácia je tam dobrá. Bojujem ale od mája, júna, od júla, teda presnejšie, bojujem o to, aby nám napríklad vláda preplatila 13 miliónov, ktoré stratil dopravný podnik. Je to pre nás obrovský veľa peňazí. A vláda prepláca peniaze iným firmám a iným súkromným napríklad dopravcom. A my sme tretí alebo štvrtý dopravný podnik, je tretí alebo štvrtý najväčší zamestnávateľ v Bratislave. Je to verejná služba veľmi dôležitá, je to extrémne dôležitá vec pre naše mesto. A my potrebujeme tú pomoc od štátu. Keď ju vie dať privátnemu sektoru, prečo by ju nemal dať nám? Prvá odpoveď bola, že na to nie je schéma, alebo Európska komisia nedovoluje štátnu pomoc týmto spôsobom, ale my sme zistili aj s pomocou ministerstva a hospodárstva, že to tak nie je a že oni aj majú peniaze, aj funkčné mechanizmy na to, aby sme to dostali. A ja pevne verím, že im to len dlho trvá a že tá pomoc príde. Spomínali ste teda, že máte telefónne čísla na ministrov alebo na tých zásadných ľudí. Keď potrebujete niečo vybaviť, tak sa vám ozvu. Stretli ste sa počas druhej vlny s premiérom?
S pánom premiérom sa mi nepodarilo stretnúť napriek viacerým mojim žiadostiam. Viem si predstaviť, že má toho naozaj veľmi veľa a rieši iné veci. Skúšame riešiť veci tak, aby sme ich zvládli aj bez vlády niekedy. Čiže všetci sa zhodneme na tom, že sa čaká na vakcínu proti koronavírusu. Mňa by teda zaujímalo, že či vy konkrétne sa dáte zaočkovať. Ja poviem okamžite, ak to bude možné, sa dám zaočkovať. Myslím si, že riešenie tejto krízy spočíva aj vo vakcíne a som presvedčený, že vakcína bude... A to nemyslím si to ja, hovoria to múdri ľudia zo Slovenska, ktorí sa tomu venujú na omnoho profesionálnejšej úrovni, že vakcína bude ten náš lístok na slobodu. Pani Čahojová? Ďakujem veľmi pekne. Nepatrí medzi antivakcinátorov, ale v tomto prípade som sa ešte nerozhodla. Rozumiem. Pán Chren? No, ja odpoviem tak, že plánujem sa nechať zaočkovať, ale tiež si najprv prečítam ten príbalový leták, pretože táto vakcína sa schvaľuje veľmi rýchlo, ale napríklad vôbec by som neriešil otázku, ako sa pýtal náš pán premiér, že či by mal byť prvý alebo posledný, pretože myslím si, že práve v tomto prípade je veľmi dôležité ísť ľuďom príkladom a ak chceme presviedčať ľudí, aby sa dali zaočkovať, keď si budeme istí, že tá vakcína je bezpečná, tak si to jednoducho musíme nechať pichnúť prvý. Nie kvôli tomu, že by to bol nejaký papalašizmus, ale práve kvôli tomu, že musíme nastaviť príklad, lebo ukázať, že my to nechceme, ale vy ako ľudia si to dajete, je veľmi, veľmi zlý príklad, ktorý by bol komunikovaný. V každom prípade som presvedčená, že očkovanie by malo byť v tomto prípade dobrovoľné.